Tankodromy medzi Martinom a Turčianskymi Teplicami opravujú. Po zime opäť začali cestári pracovať na kompletnej obnove panelovej cesty ešte z 50. rokov. Ak teda pôjdete, rátajte s tým, že si znova postojíte na viacerých úsekoch. Hlavný ťah z Martina na Kremnicu po tuhej zime opäť pribudnú na ceste semafory. Stroje sa znova zahryzli do zemných prác. Nebude to až v takom veľkom množstve, ako sme mali predtým. Bolo to v 12 úsekoch, pôjdeme na 6 úsekoch a pôjdeme v dlhších trasách. To znamená, približne to bude 1 kilometer prác by sa mal vykonávať a zase by mala byť odstávka. Cez zimu ale nespali. Čo sa dalo robiť v mraze, to robili. Robilo sa na mostných objektoch. Viac ako 60-ročné mosty zbúrali a na ich mieste postavia úplne nové. Aby mali cestári voľné ruky, museli pripraviť dve úplne nové obchádzky. V priamej trase tak ostala po starých mostoch diera. Obchádzky takmer celé vybudovali z materiálu, ktorý vybrali z iného úseku. Pri odbočke na Prievidzu zas rozširujú pripájacie a jazdné pruhy. Predpokladám, že do nejakých 2 mesiacov by sme mohli mať už rozšírené jazdné pruhy. Pokračovanie prác teraz najviac pocítia ľudia z Turčianskych Teplíc. Na zdržanie sa zatiaľ vraj sťažovali minimálne. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Zatiaľ sa tie križovatky vyprázdňujú v takom nejakom normálnom režime. Myslím si, že tá nákladná doprava jednoznačne musí ísť po tejto ceste. Ťažké kamiony totiž nesmú ako obchádzku použiť cesty cez okolité obce. Treba jednoducho mať strpenie. Sme radi, že po dlhých rokoch sa začala tá rekonštrukcia. Robotu plánovali presne podľa predpovedí počasia. Dneska by mali tie mrázy skončiť a je to aj nastavené podľa toho počasia, vývoja, aký by mal byť. Ak budú práce pokračovať podľa plánu, tak ako sa to darilo doteraz, cestu by mohli motoristom odovzdať už o 10 mesiacov, čiže v januári budúceho roka. Marian Lechan, televízia Markíza.